Vážení poslucháči, milí rodičia, milí žiaci, som naozaj veľmi rád, že vás môžem znovu po 2 mesiacoch privítať pri našich podcastoch o Zúške v Zúške. 2 mesiace nám ubehli naozaj ako voda a my sme sa museli opäť vrátiť do kolotoča školských povinností. S týmto kolotočom sa samozrejme vracajú aj naše podcasty. Dúfam, že ste si letné obdobie užili naplno, že ste si odýchli, načerpali nové sily a že ste boli aj na nejakej tej peknej dovolenke. Pevne rovnako verím, že si toto obdobie užil aj náš ďalší hosť, ktorým je naša bývalá kolegyňa, zakladateľka tanečného odboru u nás v základnej umeleckej škole a momentálne pani riaditeľka základnej školy Jaroslava Simana vo Valaskej, doktorka Michala Badinková. Takže ja ťa tu veľmi pekne vítam, Miška. Ďakujem pekne za milé privítanie. Som veľmi rád a je mi cťou, že si prijala toto naše pozvanie do podcastu. A ja ti teda už iba prajem, aby si sa u nás cítila príjemne a aby sa ti teda dobre odpovedalo na tie otázky, čo mám pre teba pripravené. Ďakujem pekne, je to pre mňa trošičku také nevšedné, ale verím, že to teda zvládneme. Najhoršie sú tie prvé minúty a prvé slova, ale potom to už pôjde. Dobre, nebudem teda už viac zdržiavať ten úvod, pôjdeme rovno na prvú otázku. A je to taká moja klasická otázka, ktorú dávam naozaj asi každému hosťovi, ktorý sem príde. Navštevovala si ty osobne základnú umeleckú školu alebo si prišla do kontaktu s nejakým vzdelávaním v oblasti umenia svojím? No ja sa musím dobrovoľne priznať, že ja som chodila do ľudovej školy umenia veľmi, ale veľmi krátky čas, čo ma doteraz veľmi mrzí. A to z toho dôvodu, že moji rodičia boli pracovne dosť zaneprázdnení a nemali sme tu starých rodičov, tak nemal kto chodiť so mnou do ľudovej školy umenia. Toto doteraz vnímam ako veľkú krivdu na mojej detskej duši, pretože doteraz, do týchto čias, to mám stále tak, že rada by som hrala na nejaký hudobný nástroj, pretože k umeniu mám ja veľmi blízko, ale v tom detstve sa mi ľudovej školy umenia nedostalo. Keď som už bola staršia, tak som odprevádzala moju sestru, ktorá chodila niekoľko rokov do ľudovej školy umenia. No a keď sme už boli dospelé aj so sestrou, tak sme si povedali, že keď budeme na dôchodku, tak sa určite vrátime a určite budeme vedieť hrať na nejaký hudobný nástroj. Tak ešte stále je to predo mnou a určite sa budem venovať nejakému hudobnému nástroju. Ako sa hovorí, nikdy nie je neskoro začať. Tak pevne verím, že sa ti to aj podarí, teda naučiť sa na nejaký ten hudobný nástroj. My sme boli niekedy kolegovia, niekedy dávno. Ako si spomínaš na toto obdobie a ako si sa dostala vlastne k nám do Zúšky? No, na toto obdobie si spomínam ako na veľmi také kreatívne, pretože ja už niekoľko rokov sa venujem tancu, takému špecifickému tancu a je to flamenko, španielský národný tanec. A je to pomerne náročný tanec na koordináciu pohybov a keďže som začala učiť na základnej škole Jaroslava Simana vo Valaskej a bola som taká plná sily a chcela som teda odovzdať deťom nielen také zručnosti, čo sa týka telesnej výchovy a etickej výchovy, ktorú mám vyštudovanú. Oslovila ma pani riaditeľka, že či by som neviedla tanečný odbor, čo som prijala a bola som veľmi poctená touto úlohou a veľmi som sa tešila aj zažila som veľmi veľa pekných chvíľ so žiakmi vašej školy a naozaj boli to také kreatívne hodiny, kde sme okrem tanca na hodinách natáčali rôzne videá a mám stade veľmi dobré a pekné spomienky. No a samozrejme som zaradila ten španielský tanec a s dievčatami sme nacvičili flamenko.
Ako si sa dostala k tomuto tancu? Kde to začalo? Tak začalo to tým, že ja mám rada pohyb. A tanec je pre mňa pohyb, ktorý je aj ľahko zvládnutelný a nemala som nikdy tanečného partnera. Flamenko je špecifické v tom, že tam, aj keď tancujú dvaja ako pár, tak každý tancuje svoje prevedenie toho tanca. Čiže tam som nepotrebovala partnera. No a tak som sa dostala k tomuto tancu, pretože v Banskej Bystrici bol klub El Fuego a vlastne do terajších čias navštevujem a som teda súčasťou tejto tanečnej skupiny. Zaujímalo by ma, keďže ty si u nás vyučovala a vieš to porovnať, teraz ako aj pani riaditeľka. Aký máš ty názor na to, že nás dnes rodičia berú viac ako krúžkovú činnosť a nie ako školu, aj keď sme škola? No, povedať o základnej umeleckej škole ako o krúžkovej činnosti, to určite nie je vhodné prirovnanie. Základná umelecká škola je to škola, kde sa žiaci venujú sústavne tomu, čo si vybrali, tomu či už hudobnému nástroju, alebo spevu, alebo výtvarnému odboru a naozaj, že venujú sa tejto oblasti v priebehu niekoľkých rokov. Krúžky na základnej škole sú otvárané na jeden školský rok. Samozrejme aj tam sa, či už pedagógovia alebo vedúci krúžku venujú tejto činnosti, ale je to také ohraničené, že doba toho krúžku je obmedzená na ten jeden školský rok. Tak myslím, že toto je taký podstatný rozdiel, nehovoriac o základnej umeleckej škole vo Valaskej, ktorá má mimoriadne vysoký kredit. Dovolím si povedať, že nie len v okrese, kraji, ale aj na Slovensku. Momentálne teda pôsobíš ako riaditeľka základnej školy tu vo Valaskej. Bolo to pre teba náročné nabehnúť na túto pozíciu? Ja som sa stala riaditeľkou školy v období covidu. Nerada sa k tomuto obdobiu vraciam, pretože bolo to mimoriadne náročné a toto obdobie sa nieslo v karanténnych opatreniach, v zavretej škole. Žiaci boli presmerovaní na online vyučovanie, čo bolo mimoriadne náročné a preto som veľmi rada, že už toto obdobie máme za sebou a môžeme fungovať ako bežná škola a domnievam sa, že naša základná škola má takisto ako základná umelecká škola veľmi dobré meno v širokom okolí. Ak by si niečo mohla zmeniť na fungovaní školstva, lebo vieme, že není to najružovejšie, čo by to bolo? Tak momentálne tak rezonuje v školách kurikulárna reforma, ktorá by sa mala priblížiť žiakovi, ktorá by mala pomôcť žiakovi pochopiť učivo a domnievam sa, že na našej škole už sme veľmi, veľmi ďaleko, čo sa týka komunikácie učiteľ-žiak, učiteľ-rodič a takisto v takých alternatívnych vyučovacích metódach. Domnievam sa, že ten prechod bude síce náročný, ale u nás na našej škole už máme veľmi veľa z tých nových metód a techník už zvládnuté. Takže si rada, že sa to pomenilo vlastne, že táto reforma prišla. Určite táto reforma prichádza od učiteľov a to je veľmi dobré a prichádza pozvolne a postupne, nie naraz, ako sme boli svedkom v predchádzajúcich reformách a veľmi sa dávajú do popredia potreby žiakov a učiteľov. Keďže naše školy pôsobia v rovnakej obci, môžeš nám kus priblížiť, či aj spolu nejak spolupracujeme? No samozrejme,
že spolupracujeme minimálne na rôznych projektoch. Naši žiaci našej školy, ktorí sú žiakmi vašej školy, sa zúčastňujú výchovných koncertov. Takisto aj žiakov využívame na rôzne kultúrne programy, ktoré sú organizované zase našou školou. Tak myslím, že tá spolupráca je na veľmi dobrej úrovni. Myslíš, že by bolo dobré, ak by sa táto spolupráca medzi našimi školami aj nejakým spôsobom rozšírila? A ak áno, vieš si aj predstaviť, ako by to vyzeralo? No, touto otázkou si ma Veru zaskočil. Popravde nemám nejaký projekt, ktorým by sme vedeli túto spoluprácu zintenzívniť, i keď organizujeme v tomto školskom roku 55. výročie založenia našej školy, základnej školy Jaroslava Simana. A tam ide o veľkú spoluprácu medzi vašou Zuškou a našou základnou školou. Takže môžeme sa tešiť na túto spoluprácu. Áno, 22. novembra sa uskutoční slávnostná akadémia pri príležitosti 55. výročia založenia školy. A ja som veľmi rada, že základná umelecká škola bude nápomocná pri vytváraní jednotlivých čísel, a to hlavne čísla tanečné, spevácké a hudobné. Chcem sa poďakovať pánom učiteľom a pani učiteľkám, že teda prispejú výučbou žiakov k tomuto nášmu veľkému dňu. A verím, že táto spolupráca bude korunovaná tým krásnym programom, ktorý chystáme toho 22. novembra. Tak sa budeme na to teda veľmi tešiť. No a to bola vlastne moja posledná otázka, lebo na ďalšiu si mi takisto odpovedala. Takže chcel by som sa ti veľmi pekne poďakovať ešte raz, že si prijala toto pozvanie, že si našla čas, lebo dneska je to naozaj niekedy problém urobiť si čas z tých našich pracovných povinností. A prajem ti všetko dobré do osobného aj toho profesného života. Nech sa ti darí ako pani riaditeľke a nech to ide s čo najmenšími problémami. Takže ďakujem. Ďakujem za pozvanie a prajem základnej umeleckej škole veľa dobrých a šikovných žiakov, aby sme sa stretávali na takých kultúrnych podujatiach, ako bude napríklad to naše výročie školy, a takisto sa veľmi tešíme na vaši, ktoré pripravujete v spolupráci s žiakmi a s učiteľmi, a celá Valašská sa teší na tieto kultúrne podujatia. Ďakujeme veľmi pekne, aj my sa na ne tešíme. A mne už neostáva nič iné, len rozlúčiť sa aj s vami, milí poslucháči. A tak ako vždy, budem sa na vás tešiť opäť o mesiac s nejakým ďalším hosťom. Dovtedy, do počutia.